Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 9 nápoved a 2x toľko bodov za správnu odpoveď. Brnenský hrad Špilberg. Sarajevský atentát. Najväčšia hodnota českej mince 50 českých korún. Najbližšie k Slnku je Merkur. Rozdiel 1, oči 2, 3, 4, 5, 6 a pásik 7. 8848. Námestie svätého Petra je v Ríme. Ktorý obrázok chýba? Že by tento na vrchu toto mohlo by to byť takýto kopec trojka. 2 plus 4 je 6, 4 plus 8 je 12, 6 plus 12 je 18. 5 rokov. O 3, o 6, o 9, o 12, o 15, 46. Priamka nie je stranou trojuholníku. Osemkrát 6 je 48, takže oproti 4x 9 je 36, 2x koľko je 12, 6. Keď dáme čísla oproti, 96, alebo čím to vynásobí, 12x 7, to by šlo 12x 7. Tuto nepasuje potom ani tu. 98. Ani nie tá sedmička, ako to súvisí. Všetky čísla sú deliteľné silnými okrem tej dvanástky. Sú dve najväčšie. Tak sedmičku by som tam dal. Päťnásobok deleno 5,30. Monokultúre smrek. Desať, 20, 30, 40, 50, 151. Kantaberské pohorie. Španielsko. Sever Španielska. Slnko 4,6 miliardy by som dal. Senát 81. No, uprostred. No. Tak Elko Brohu. Potom Škvorec, Česka, pri Baltinie je Ukrajina, jeden riadok básne verš, atentát na Kennedy v 63.
60% juhoamerického Brazília. Oceán Atlantický. Katarzyna Neumannová, bežkyňa na lyžiach. Michael Ralf. Štaflík a špagetka. Jednotka objemu liter. Kalamajka by mal byť tanec. Modrá a červená, fialová. Us 1415, upálenie Tereza Maxová, modelka. Nemám žiadne ovplyvnenie. YouTube nie je vyhľadávač, aj keď na videa áno. 6 kafuč kvôli tomuto. Veľký výbežok 5 kafuč. Zlý počet uliek, takže zostáva aj toto zlý. Jednotka a trojka. Tu je nejaký výbežok, takže trojka. Najväčšie číslo, keď presuneme do zápalky 2. 2, 7, 5, 1, áno. Steve Jobs, Apple. Natalie Portman, Izrael. S ľuďmi pre ľudí KSČM. Štyrikrát toľko úloh, toto musím získať. Parazit z tela z iného organizmu. Úorky zo znojma. Mre rovnaké vypadne a treba to ešte otočiť. Takže bude to štvorec s jednou takou, a to je jedine toto, trojka. Dobre. Štvornásobok. Pôjde teraz rýchlo. Železnice nie sú na Islande. V starom miestke. Angličan. Churchill. Potrebujeme sa dostať 500, 340 bodov, to je dosť. Karlova univerzita 1348. Mekong nepretieka Indiou. Štatutárne mesto. Primátor, nie. Dominátor, Dominik Hašek. Helium, vzácne plyny. Odpad šupy. Bio. Patrí 760-ka. Neviem prečo. Nepatrí medzi tradičné vianočné sladkosti. Čipsy nemali byť vianočné sladkosti. Takmer 1 100 000 Londonov. Morava. Mal by som asi niekde Beskydy. Morava pramení. Králický snežník. Že by. Morava, králický snežník. Krabica od čerstvého mlieka.
Myslím, že až 7 rokov na počudovanie. Mlieko 7. Kráľovský snežník. Nagano 98. O 1. O 8. O 27. O 64. To sú mocniny tretie. 1. O 8. 5 na 3 je 125. Keď to dáme dokopy, to bude 230. Lakomec Molière. Malá dáma Kabat. Zdeněk Godla. Herec zo seriálu Most. Že stále mám to dobré ovplyvnenie. Meter má 100 cm. Dedičnosť genetika. Z latinčiny znezniekla gréčtina. Nota 20. Dobre, pekný počet bodov, 20. Inak by to bolo len 5. No čo tu? Že by rovnaký súčet. Súčet tých horných je 50 268 plus 8 je 276. A spodných je zatiaľ 128. No to nepôjde, takže súčet to nebude. Keď to čítam takto 30, potom 156. Ani to mi nejako nič nedáva. Keby sme to skúsili takto. 8, 72. To by bol 9 násobok. Takto 324. 8, 72. 324. Že by krát 9 tu nejde. S 872. To vyzerá byť také mocne. Keď tu dávam takto, tak s čím to sčítať? Mám akú nápovedu. Dobre, mám tu dobrú. Čo by to mohlo byť? Netuším. 442. Prečo 442? Je 142. 22 krát 8, to by bolo koľko? 22 krát 8 krát 2 je 16, 196. Je 176, tak. Tenkrát 2 je 16, 176. Si myslím, že keď to odčítam 50, kam to je málo. Zatiaľ neviem, čo to je, prečo to je. S palkou sa nehrá. Tenis ten sa hrá s raketou. No. Že by násobiť, to sa mi 24 krát 4, 96, 9 krát 6 je 54.
O 1, o 4, o 9, o 16. Mocniny. Nasleduje mocnina 5, kype na druhu 25. Spolu je to 56. Dobre. Stále mám tu dobrú nápovedu. Lucie. 16 naraz. Potom 21. 16, 21. To je koľko? 26. Že by to narastalo po 5, 31, áno. 36, dokopy to bude 139. A to je na Floride. Cape Canaveral. Fotovoltika, fotovoltika slnečnej, foto je svetlo, opäť to isté, super, chlórum, chlór, platina, pato, rozdeli, jedna čiara, oblak, to sú dve, farba 3, bodka 4, vlasy 5, ponožky 6, lopta 7, krenky 8 a toto je 9. Pícha a predsudok, obstenula. Zmiešané bojové umenia. Tam je jednotka v rohu, čiže Ačko. Koľko treba presunúť? Tieto tri zostanú, aj tieto dve. Len tu je medzera medzi nimi. Takže tri treba presunúť. Slova opačného významu, antonima. 24 bodov, no, to bolo pekné. Takže najskôr kvety, 1, 2, 3, 4. Bo má za ďalšie 4, takže 4 a 4 je 8. Plus hviezdy, 1, 2, 3. 8 plus 3 plus sviečka, 3, 6, 7. A plus poháre sú 2. 10, 20. Koľko zápaliek, aby to bolo správne? 3 plus 3 je 6, takže 1. Bodov. Rumunsko, Karpaty. Jeden riadok básne je verš. Slova dvoch pánov, to nie je od Shakespearea. 7x7 je 39, 4x8 je 32, 6x3 je 18. Dobre. Blízko mur na rekovi v Jeruzaleme. Takže ideme. Zlá hlavička. Zlé bodky, hlavička dobrá, veľa bodiek, štvorka, zlá hlavička, peťka, peťka by tam mohla byť, lebo šestka chýba hlavička. Zem je súčasťou slnečnej sústavy. Ide rýchlo, trojnásobok, 39. druhá svetová. Teraz čo? 7x3 plus 0, 4x2 plus 0. 4x je 12 plus 0. Jágr, kladno. 12 bodov. Ešte stále ten štvornásobok.
meter, centimetrov, 100. Včielka Mária Vilko. Vták, pás, to sú dve. Farba 3. Vlajka 4. Kotva 5, panáčik 6, vták 7, farba 8, 9, 10. 10 som napočítal. A správne. Dobre, žiadne ovplyvnenie a zostáva 82 bodov do zlatej. No to by som mohol. Do zlatej by som sa mohol dostať. Rakúsko, parlamentná republika. Šesravec nie je krtko. Neviem, to ja som sa ešte ani nepomýlil. Použil som pár razy na povedu, ale ako si dobre pamätám. Dvakrát toľko vodov, toto chcem. 1. septembra 39. Česká strana sociálne demokratická. Polsézan. Modrá váza, polsézan, modrá váza. Toto býva občas. Polsézan, modrá váza. No, tuto vždycky neviem, či to bol ten Sputnik alebo Vostok. Asi Vostok. Vostok. Aleš Valenta, snowboard. Nie, chlapecké skoky na lyžiach. Tak. Akrobatické skoky na lyžiach. Brusel. To je takto. Vždycky je to 10, takže to bude z 9. 9 plus 1 je 10. Jan Hus, Betlemská kaponka. Aliaška patrí USA. Nothing Hill. Myslím, že Julia Roberts. No, 4. Vymeniť otázku. Berlín správa. Najväčšia nádrž Lipno. Blížim do tej 500. Súčet uhlov štvorci 360. (kým) 5, 3, 2, 8 krát 2 sčítať. To je 13 krát 2 je 26. Že by až 8. Pavúk 8. Pavúk 8. Modrá váza, polsezon. Dusíke tam dužím najviac prekvapujúco. Denný limit. Ešte 5. 1609. Kim Jong-un, Kim Jong-il. Mesto Beron, stredočeský, nie? 55 miest. A bodov koľko treba? 38, no, to neviem. Či dosiahnem majstvo dvojnásobkom? Gabriela Koukalova, to netuším. Hlavné mesto Mongolska, Ulaanbaatar. 1603. To nie je obyvateľom lesa Trbolec, malá čarodenica. Markomani, germánsky kmeň.
rodné skupiny Purkyne, alebo Jansky. Janského plaketa. Tam je Jansky. Najväčší národný park je Šumava. Stále bez chyby. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Libra. Najrychlejší vlak je Pendolino. Dobre. Bez chyby. Škoda, že som sa nedostal do tej zlatej úrovne, ale máme ešte na to jeden deň.